Úroveň 12. Matrix. Bezpečná, zabezpečená, bez entít. Úroveň 12 je 13. úrovňou Backrooms. Popis. Zdá sa, že úroveň 12 má jednoduchý efekt, ktorý nezdieľa žiadna známa úroveň v tom, že sa cenzuruje. Akékoľvek pokusy o nahrávanie alebo fotografovanie úrovne 12 budú mať za následok buď jednoduchý biely obrázok, alebo množstvo šumu a televíznej statické elektriny. Po nahraní do iného zariadenia sa zábery úrovne 12 skonvertujú na štandardnú testovaciu obrazovku SMPTE bez akejkoľvek farby. Nie je známe prečo, alebo ako k tejto zmene došlo. Všetky informácie zahrnuté v záznamoch alebo obrazových údajoch, ako napríklad názov súboru, sú tiež cenzurované. Prostredie úrovne 12 je zďaleka jedno z najzákladnejších. Malá, jasne osvetlená, bielo natretá miestnosť, v ktorej nie je nič viac ako stôl a stolička, ako je priľahlé zamknuté dvere. Mnoho pútnikov hlási, že vstúpili a úspešne unikli z úrovne, hoci presný spôsob, akým sa to dosiahne, je neznámy a preživší si ho pamätajú len zriedka. Doposiaľ neboli žiadne entity v databáze HES. Dodatok 1. Správa SL12M, záznam expedície Matrix. Vítajte späť, Commander Harris. Váš prejav bude prepísaný nižšie. Úroveň 12 trvá dlhšie, než sme si pôvodne mysleli. Štruktúra tejto úrovne sa mierne zmenila. Už to nie je miestnosť, je to nekonečná biela priepasť. Zdá sa, že čím ďalej idete od stola a stoličky, tým je to horšie. Začali sme hľadať náhodné predmety a nábytok. Najúžasnejšie svinstvo, aké som kedy videl, aby som bol úplne úprimný. Vyzerá to celé staro a rozbito. Lampy, stoličky, stoly, zásuvky, práce. Niektoré sú v polovici podlahy. Zdá sa, že aj toto miesto sa nám snaží dostať do hlavy. Spomienky sú všetky zahmlené. Nezdá sa to byť trvalé, ale stavím sa, že to môže byť oveľa horšie. Frankie, ona... Ona nemá pravdu, už nie. Nechcem sa tu stratiť. Prepáčte. Trochu som stratil kontrolu nad mojou profesionalitou. Pokračujeme. V hlavnom priestore je pod stolom nejaká diera. Teraz k nemu nemáme prístup, zdá sa, že stôl sa nepohne. Našli sme podobné dvere, ako sú dvere v hlavnej oblasti. Privedú vás tam, ak ním prejdete. Čo to bolo, Sam? Ach, správne. Zabudli sme spomenúť, že sme nenašli žiadne známky akýkoľvek entít. Zdá sa to tu byť pokojné, relatívne povedané. Po mnohých pokusoch a omyloch chlapci zo skúšobných testov našli odtiaľto cestu. Zdá sa, že jediný spoľahlivý spôsob opustenia úrovne zahŕňa vykonanie série konkrétnych krokov, ktoré prepíšem podľa svojich najlepších schopností tu v príspevku. Dúfajme, že sme to pochopili správne. Nechcem, aby tu ľudia uviazli. Tu je Harris Future. Je čas zorganizovať toto svinstvo. Nebojte sa príliš. Spýtal som sa na to niektorých nerdov z týmu. OK. Poďme na to. Musíte sedieť na pôvodnej stoličke v hlavnej miestnosti a musíte tam zostať priemere 15 minút. Staňte, prejdite k dverám a skúste ich otvoriť. Mali by byť zamknuté. Ak sa náhodou otvoria, tak to máte asi šťastie. Choďte a pochváľte sa tým všetkým v základni alfa. Uistite sa však, že to urobíte, aj keď viete, že sú zamknuté. Vráťte sa do stredu miestnosti a nájdete jedno zo zákutí, ktoré vedie do tejto bielej otvorenej plochy. Musíte tam nájsť jedny z napodobňovacích dverí. Nemalo by to byť príliš ťažké. Otvorte a vstúpte do týchto dverí. Ako obvykle, skončíte späť v hlavnej miestnosti.
Počkajte presne 1 hodinu. Nie viac, nie menej. A skúste znova otvoriť dvere. Ak sa neotvoria, zopakujte kroky. Pokúste sa otočiť rukou čo najbližšie k značke 1 hodiny. Ak sa dvere otvoria, malo by to viesť k jednej z prvých úrovní. Zatiaľ nemáme presný zoznam, ale mám podozrenie, že ak hľadáte presný zoznam možných destinácií, môžete sa obrátiť na stránku databázy pre túto úroveň. Je ťažké správne komunikovať s ľuďmi na úrovni 12, keď ste mimo. Len čo účinky pominú, uvedomíte si, aká zlá je duševná hmla. Pôvodný východ z dverí je stále neznámy, pretože táto úroveň sa oproti pôvodnému popisu zmenila. Dobre, prešla hodina navyše a stratégia fungovala. Gabeovi sa podarilo vytvoriť cestu na úroveň 1. Zdá sa, že veľa z týmu je mimo. Dúfajme, že keď odídu, bude im lepšie. Toto je komandér Harris, vedúci týmu Provisional Team Matrix. Koniec. Koniec nahrávky. Základne, komunity a opevnenia. Nie sú známe žiadne základne, komunity alebo opevnenia. Vchody a východy. Vchody. Nie je presne známe, ako sa dosiahne prenos na úroveň 12. Avšak niekoľko správ uvádza, že entita okna v rámci úrovne 11 môže byť použitá ako vodítko na bezpečné prepadnutie do úrovne. Východy. Útek sa ukázal ako možný po zázname expedície Matrix, ktorý uvedený vyššie. Po rozsiahlom výskume bola uniková cesta objavená. Tým Matrix môže preniesť pútnikov na úroveň minus 1, 1, 4, 10, 19, 23, 25 alebo úroveň 34.